veľkého krivania sme zbehli späť na chatu, ktorú vlastne tú hornú stanicu Lanovky pod Snilovským sedlom. A ten veľký krivan bol naozaj, naozaj exkluzívny. Takže sme sa dohodli, že sa oblečieme a už oblečený pôjdeme na chleb, ak pôjdeme na chleb. Ešte premyslíme, ne? No, pôjdeme. Trošku sa otrasieme. Ono, človek keď cíti, že má dosť, tak ten naozaj treba prestať. Netreba tlačiť na pilu. To platí všeobecne v živote. Ale dnes, ako dnes to bol naozaj, pre mňa to bol naozaj zážitok, jeden z najintenzívnejších odpožovacích, aké sme mali. Jak sme tam došli hore, tak to normálne, ak by ma niekto sotil do chrbta, ja som sa len zaprel mačkou do takého šutru, čo tam bol. Lebo normálne som cítil, že letím ksichtom dole. Tam je kam padnúť. A Atrej, som rád, že sa nevyvliekol z postroja, lebo toho, keby tam dobre vyfúkalo, tak letí dole do doliny. Aha, čo to tam je, to je border collie? Áno, to je border collie. Vyzerá tak. Tak ako som ti spomínal, zatiaľ som ešte nikdy na veľkom krivaní nemal výhľad, vždy som tam bol v mlieku. Teraz bol výhľad a mňa asi zamosli kočné bulhy, lebo som si ho nestihol žiť. Takže... Opäť raz. Pozriem si to aspoň na videu. Vieš, ak taký japonský turist. Veľmi milé dámy to obsluhujú, fakt, že... Áno? Odporúčam aj toto miesto. Zobral som tam čajky. Rozhodnuté. Ide sa na stoch. Už sa je trocha teším, potom to sme sa troška rozmrazili. Už sme si čajík, posedili sme. A ideme trpieť ďalej, Johnny. Áno. Johnny, cestička na chleb. Tým ešte nefúka. Im ešte nefúka stovka, hej? Hej, ináč vlastne áno, ono fúka, ale pre nás vlastne nefúka. No, to je štandardné bezvetrie, čo by si podľa mňa rozhýbal lodnú plachtu, ale... A už ma trochu mrzí, že sme zišli odtiaľ. A že krivaň nás už tak vyfackal, že sme sa museli obliecť. Ale nevadí. To, že my si dáme mikinky, ja sa cítim ako keby som mal plnohodnotnú lyžiarskú bundu Gore-Texovú s vodným stĺpcom 45 000. No, stále sme OK. Viac ako dve vrstvy som nemal, že aj nepamätám na horách. Čo je tiež pomerne nie bežné, povedzme to tak. No ale dáme chlebiček. Chlebiček, presne tak. Možno si z neho aj odhryskáme. Á, dúfam, že... Tam sa nám robí dúha, krása. A dúfam, že hento to, no mohli by sme asi kopnúť do vrtule, lebo keď hento priveje, čo už privieva. Budeme vidieť niečo. Vy budete vidieť nič. Dúha v oblaku. Ten krývan je dobrá peštia. To bol dramatický záber na mlistý krývaň. A otvoril sa nám chleb. No nice, aspoň na pár sekúnd. Hej. Ideme do tej mystickej hmly, pozrieť sa, či niečo uvidíme. Už je to naozaj len kúsok, možno 6-7 minút a mohlo by niečo z neho vidieť. Možno diváci sa troška potešia, že majú výhľad. Aha, moje prsty. Poďme. Thank you.
maličký rozcestník. Johnny, chleb je o niečo menej dramatický ako veľký krivaň. Ale za tie výhľady odtiaľ to sú veľmi dramatické. Už neviem artikulovať, lebo mám dosť zmrznutý psík. Tie výhľady sú nádherné, podmienky sú nádherné. O niečo menej tu fúka. Je to o niečo menšia zima, ale podľa mňa preto, že sú tak oblečení. A škoda, že nevidíme na túto stranu, lebo krásne by bolo vidieť celý zvyšok hrebeňa. Hej. Nevadí. Next time. Next time, tak. A tuším, ti zasa zmrzla. Hej. Už sa nenapijem. Najbližšiu dobu. OK. Pekné kryštáliky. To je neuveriteľné. Toto nezažiješ nikdy. Na horách tieto vlastne veci. Len s týmom von. Z tej nechutnej vertikály zliezli do lesa. A ja som jednu vec chcel ešte pred rozlúčením poznamenať, a však to aj vyplynulo z kontextu dnešného dňa, že túra z Vrátnej hore na Veľký krývaň a chleb je proste príšera. Keď si človek chce dať do tela, tak má možnosť. Táto vertikála k Snilovskému sedlu je príšerná, ale keď niekto nie je taký zdatný turista, respektíve aj zdatný turista, keď chce mať pohodový dníček na horách, tak tá lanovka veľmi spríjemní celú možnosť a v podstate zjednoduší užitie si chlebu a Veľkého krývaňa. Určite áno. Aj keď my tu skúsenosť nemáme, nakoľko sme ňou nikdy nešli,
ale určite áno. Je tam tá možnosť, lebo tá lanovka vás vyhodí presne medzi tieto dva kopce a tým pádom máte možnosť si užiť dva prekrásne vrcholy Malej Fatry. Áno, a ísť aj relatívne neskôr a užiť si tam napríklad západ slnka. Presne tak. Presne tak. Tak už sa len rozlúčime po krásnom dni, po chlebičku. A sa ideme vyzlieť, alebo čo? Nie, nie, však sme naobliekaní, a to sú... To diváci nie sú zvyknutí, už nás nespoznajú. Ja už pekne omrzú tú bradu ešte stále. Aj ty. Ďakujem. Dobre, tak vidíme sa na nejakom ďalšom videjku. Pa, pa!